to úplne jasno, Tamara. Chcem ťa. Ja som vydatá žena. S dvoma deťmi. A jedným nevlastným. Zabudni na všetko, čo ťa zväzuje. Buď k sebe autentická. Počuj, toto bolo v cene masáži? Alebo či čo, akože toto som si neobjednala? Cítiš to prepojenie? Je to silné. Dopraj si to. Potrebuješ to. Ty, jediné, čo potrebujem je, aby si okamžite zmizol. Dobre, ale najprv mi daj jedno objatie. No v žiadnom prípade. Ja to nebudem ešte podporovať. Počúvaj, Virgo, toto celé je jedno nedorozumenie. Malé objatie. Celkom nevinné. Veď aj ty túžiš po fyzickom kontakte. Ja to na tebe vidím. Ty si daj predpísať okuliare, prosím ťa pekne. Čo nevidíš, že objatie je to posledné, o čo mám momentálne záujem? Tak ma chyť aspoň za ruku, aby si cítila to prepojenie. Ešte nebudem chytať, prosím ťa pekne, čo si už choď už. Zatváraš oči pred pravdou, pred prírodou. Cítim len to, čo cítiš ty. Naplňme svoju túžbu. Dobre, Tamarka. Idem. Ale aspoň posledné objatie mi dopraj, nech sa naše energie rozlúčia! Ne! Tamara! Čo to má do pekla znamenať? Tak ja prídem do svojho bytu a nájdem na mojej manželke váľaca nejakého ezoterického krotiteľa duchov! Ja sa po nej neváľam. To je kontaktná terapia s dovolením. Ja viem, čo som videl. A videl som, čo ste robili. A Boh vie, čo ste robili ešte predtým. Vieš čo, a ty? O tebe som si myslel, že si naozaj jedna seriózna žena, matka. Som. Ale teda si ma vyviedla z omylu. Predstav si, že by prišla Vicky alebo Ninka, keby ťa videli. Veď by mali traumu na celý život. Ale naozaj sa tu nič nestalo. No, všetko, čo si videl, je súčasťou terapie. Ja viem, pre oko lajka to môže vyzerať inak, ale inak ide o medicínsky postup. Čistenie mimoriadne znečistenej aury. Klame, obťažoval ma. No tak ale nehnevaj sa, Tamara. Objednáš si u mňa relaxačnú masáž a potom sa sťažuješ? Ja som si neobjednala, že ma budeš obťažovať. Ja som si objednala normálnu masáž. Uši kontakt je súčasťou procesu. Mám to napísané aj na webe. Počas terapie sa medzi mnou a klientom vytvára úzke emocionálne prepojenie. Ale asi tam nemáš napísané, že sa ma budeš snažiť boskávať a žobroniť o objatie. Čo si si dovolil k mojej žene? Neurobil som nič, čo by nechcela. Občas sa stáva, že klientka projektuje do mňa svoje vášne ako do terapeuta. V skutočnosti ale tuž len po tebe. Čo to trepe? Netuším. Nič to neznamená. Naozaj na váš manželský život to nebude mať vôbec žiadny vplyv. Práve naopak. Tamara má aktivované všetky centrá potrebné pre oživenie vzťahu ako po fyzickej, tak aj po mentálnej úrovni. Uvidíš, ešte mi budeš vďačný. Tak ja teraz pôjdem, aby sa všetka jej pozornosť sústredila na teba. Dobre, užite si to. Milí diváci, ak sa vám toto video páčilo, kliknite sem. Ak by ste chceli vidieť viac videí, kliknite tam.